Pekný deň prajem z Ľubľany, hlavného mesta Slovinska, krajiny, ktorá má so Slovenskom spoločného podstatne viacej ako len názov a zástavu, ktorá je takmer totožná, a treba povedať, že absolútna väčšina sveta si nás úplne mýli. Slovinsko je totiž aj krajina, ktorá má s nami veľmi podobnú históriu, zdieľali sme ju spoločne v rakúsko-uhorskej monarchii, ale aj krajina, ktorá má takisto ako Slovensko za sebou postkomunistickú minulosť, hoci v takej podstatne mäkšej verzii, ako sme na to boli zvyknutí v Československu. V júni boli v Slovensku parlamentné voľby a tu pokračuje vlastne podobnosť tejto krajiny s krajinami strednej a východnej Európy, konkrétne najmä Českom, Maďarskom a sásera Slovenskou republikou. Ide totiž o to, že ich vyhrala Slovinská demokratická strana pod vedením Janeza Janšu, ktorý pre zaujímavosť viedol parlamentné voľby v roku 2014 z väzenia, nakoľko bol v tom čase dôvodne podozrivý z korupcie pri nákupe vojenskej techniky z Fínska, rovnako ako je to na Slovensku v súvislosti s známou kauzou Patria. Podobnosť ale nekončí a ako som povedal, niektorí ho spodobujú aj s Maďarskom a konkrétne s Viktorom Orbánom, nakoľko si svoju volebnú kampaň postavil takisto na boji proti ilegálnej migrácii. A Viktor Orbán prišiel možno budúceho premiéra Janšu podporiť aj v rámci parlamentnej kampane. No a takisto sa často spomína Andrej Babiš, nakoľko Janez Janša má veľmi podobný štýl vedenia svojej politickej strany, ale aj v súvislosti s hospodárskou politikou, ktorú presadzuje a ktorá je veľmi podobná práve babišovskému štýlu riadenia krajiny. Každopádne Slovensko je nielen svojou geografickou pozíciou, veľkosťou, ale historickou podobnosťou, kultúrnou podobnosťou so Slovenskom náš prirodzený spojenec a partner. Slovensko sa dlhodobo hlási aj k niektorým aktivitám, ktoré realizuje Vyšehradská skupina a práve preto treba využiť potenciál na aktívnu spoluprácu, rozšíriť ešte viac aj obchodné vzťahy a kontakty s touto krajinou a využiť to, že Slovinsko a Slovensko môžu byť dobrým tandemom vo viacerých oblastiach, ktoré sa dnes realizujú v Európskej únii.